Zdravím vás z channelu Mubart, rozhodli sme sa vám ukázať novinku, a to Star Wars Battlefront, ktorá je momentálne na Origine zadarmo v beta verzii. Viete si tam zahrať single playera a takisto aj multiplayera. Hra má zhruba kapacitu 10 GB, ktoré zaberie na disku, po stiahnutí sa už neinštaluje, rovno sa spustí. Takisto klasicky ako hry na Steame. My vám ukážeme najprv misiu, ktorá je zo single playera, kde si viete zahrať takú survival misiu, v ktorej na vás ide 6 vln nepriateľov a vy musíte ochraňovať určité pozície, ktoré tam máte vopred určené. V hre máte na výber vždy nejakú primárnu zbraň, sekundárnu a takisto niečo ako keď v Call of Duty boli perky, tak takisto aj tu máte takéto navyše veci ako granáty a jetpacky a podobne. To si všetko ale však získavate časom, keď hráte hru a po každej výhradej hre máte nejaké body a z toho si to viete nakupovať a levelovaním odomýkať. Tu teraz vidíme akurát intro, ktoré je singleplayerový. Po intre sa hneď začína hra, tam začína hneď prvá vlna. Takže ovládateľnosť, aspoň podľa nás, čo sme si všimli, sa dosť podobá Call of Duty. Takisto behanie, šprintovanie, míly a taký, s výnimkou, že tu je navyše použitý jetpack na dlhšie doskoky. Pohľad sa dá meniť tak ako vidíte teraz, že sa pozeráte zozadu z pravej, ľavej strany, alebo že máte first person, ktorý aspoň nám sa osvedčil najviac. Momentálne teraz vidíte zbraň, ktorá je už kúpená neskôr, nie je to základná zbraň, ktorú máte keď začnete hrať. V singleplayerovi, ako som už spomínal, len ochraňujete tieto pozície, 6 rôznych pozícií, kde na vás chodia postupne enemy. Teraz ste videli pre chvíľu, ako bola použitá tá sekundárna zbraň, niečo ako bazuka. Teraz akurát videli ste branie takých bonusových vecí, ak to tak môžem nazvať, keďže tu v tejto hre nemáte obmedzený počet nábojov, ale tu sa vám vlastne prehrievajú zbrane. Takýmito bonusovými vecami ich môžete schladiť, alebo proste keď sa vám prehrejú, tak chvíľu počkáte, oni sa časom schladia. Takisto bazooka nemá obmedzené náboje, alebo ten minomet a podobne, to len vystrelíte párkrát a potom sa vám to počasie nabije. V multiplayerovi teraz môžete vidieť, vyberajú sa primárne, sekundárne zbrane, sú tam granáty, je tam niečo na štýl snajperky, potom je tam primárna zbraň, ako perky sú tam navyše ešte aj nejaké tie elektrické strely a podobne. Zo zbraní teraz momentálne v beta verzii sú na výber 4 ako primárnych, s tým, že musíte levelovať, aby ste si ich vedeli odomknúť a hlavne musíte zarobiť tie body na to, aby ste ich vedeli kúpiť. V tejto misii, ktorú sme vám my ukázali v multiplayerovi, tak tam začínate vždy za jednu stranu, v ktorej buď ste ten, čo ochraňuje nejakú pozíciu, alebo ste ten, ktorý útočí a musí dobiť nejakú pozíciu. My sme konkrétne začínali za stranu, kde sme boli my ako obrancovia pozície. Vždy po odohraní jednej časti, teda keď odohráte za obrancov, či vyhráte, prehráte, sa počase vymeníte a vás zase vidíte za tých, čo útočia. Pri multiplayerovi niečo také extra najvyššie pri singleplayerovi, čo si môžete všimnúť, momentálne je, že všade vidíte, že lietajú aj tie stíhačky a všeličo možné. Všetko to ovládajú hráči. Počas toho, ak sa zbierajú zo zeme tie bonusy, tak všade zo zeme môžete zobrať bonus, napríklad ako teraz vidíte Dartha Vadera. To tiež môžete zobrať zo zeme bonus, je to hero bonus a môžete hrať za Dartha Vadera, Luka Skywalkera a mnohých ďalších. Taktiež môžete zobrať bonus aj taký, kde budete ovládať stíhačku, čo o chvíľu uvidíte. Taktiež musíte ničiť týchto robotov, ktorí vám vlastne ničia vašu základňu, keď ju musíte obraňovať, s tým, že pokiaľ sa tí roboti dostanú k vašej základni, tak ste prehrali. Stále je určitá fáza, v ktorej tých robotov viete ničiť a vtedy iba im uberáte HPčky. Teraz vidíte, že zobral sa bonus na stíhačku, s ktorou viete bombardovať, takisto aj klasicky strieľať. Je trošku obťažnejšie riadenie, ovláda sa to klávesnicou a myšou zároveň, s tým, že treba si poriadne nastaviť tú senzitivitu v menu, aby sa vám lepšie otáčalo. Všeobecne my sme prehrali, pretože jeden zo strojov sa dostal až k našej základni a ten ju zničil, ako momentálne vidíte.
Všeobecne hru určite odporúčam, podľa mňa je oveľa lepšia ako Call of Duty, keď mi skôr pripomínala ten štýl Call of Duty, akurát graficky je to podľa mňa na vyššej úrovni a pre mňa je to aj oveľa zábavnejšie ako také Call of Duty. Od nás je to všetko.